Cesta človeka. Filip nemal rád prírodovedu. Vždy, keď sa v škole začalo hovoriť o dávnej minulosti Zeme, jeho myšlienky okamžite odleteli niekam ďaleko. Jedného dňa pani učiteľka priniesla do triedy veľký obrázok vývoja človeka. Na plagáte stalo vedľa seba niekoľko postav. Prvé boli malé a zhrbené, ďalšie o niečo vyššie a vzpriamenejšie, až posledná vyzerala ako dnešný človek. Na zajtra si pripravte krátke rozprávanie o tom, ako sa človek vyvíjal, povedala pani učiteľka na konci hodiny. Filip si povzdychol. Cestou domov premýšľal, ako sa tejto úlohe vyhnúť. 1 000 000 rokov, 2 milióny rokov, 5 miliónov rokov. Ako môže niekto vedieť, čo sa stalo tak dávno? Večer, keď otvoril učebnicu, našiel v nej obrázky lebiek, fosílií a zvláštne názvy, ktoré mu vôbec nič nehovorili. To bude ale nudná úloha, zamrmal si. Potom zasol lampu a zaspal. Vonku svietil mesiac a po tmavej oblohe sa pomaly presúvali hviezdy. Všetko bolo tiché, až kým sa uprostred izby nezačalo objavovať zvláštne svetlo. Najprv sa objavila jediná iskra, potom druhá, potom ďalšia. Po chvíli ich boli desiatky. Krúžili vo vzduchu ako malé hviezdy a vytvárali žiarivý kruh, ktorý osvietil celú miestnosť. Z jeho stredu vystúpil vysoký muž v tmavomodrom plášti. V rukách držal veľkú knihu zviazanú koženými remienkami. Kto si? Zašepkal Filip. Muž sa usmial. Volám sa Arkon, som strážca vekov. Potom knihu otvoril. Stránky sa začali sami obracať a po celej izbe sa rozleteli zlaté iskry. Podlaha pod nimi sa premenila na obrovskú mapu sveta. Filip neveriacky sledoval, ako sa pred jeho očami mení celá izba. V tom sa priamo uprostred izby otvorila žiarivá brána. Kam vedie? Opýtal sa Filip. Arkon sa usmial. Na začiatok jedného z najväčších dobrodružstiev v dejinách Zeme. Filip cítil, ako sa v ňom prebúdza zvedavosť. Netušil, že o niekoľko okamihov sa ocitne milióny rokov v minulosti a na vlastné oči uvidí príbeh, ktorý zmení jeho pohľad na svet. Keď vykročil za Arkonom do žiarivej brány, mal pocit, ako by sa celý svet okolo neho rozplynul. Na okamih nevidel ani svoju izbu, ani hviezdy za oknom. Všade navôkol sa myhali zvláštne obrazy vzdialenej minulosti. Nad oceánmi sa dvíhali oblaky, menili sa tvary krajín a celé lesy vyrastali tam, kde pred chvíľou nebolo vôbec nič. Cesta trvala len niekoľko sekúnd, no Filipovi sa zdalo, ako by preletel cez nekonečné dejiny sveta. Keď sa svetlo konečne stratilo, zacítil na tvári horúci vietor. Vítaj v Afrike, povedal Arkon. Filip sa prekvapene rozhliadol okolo seba. Pred očami sa mu rozprestierala krajina, akú dovtedy poznal iba z obrázkov. Vysoká tráva sa vlnila v teplom vetre, medzi ňou rástli osamelé stromy s rozložitými korunami a niekde v diaľke sa ozývali hlasy neznámych zvierat. Nebolo tu nič, čo by pripomínalo dnešný svet. Žiadne mestá, cesty, ani domy. Len divoká príroda, ktorá sa ťahla až po vzdialený obzor. To je naozaj Afrika? Opýtal sa. Áno, prikývol Arkon. Nevšak taká, akú poznáš dnes. Ocitli sme sa približne pred 7 miliónmi rokov, v časoch, keď sa príbeh človeka ešte len začínal písať. Práve vtedy si medzi stromami všimol pohyb. Na okraji lesa sa objavila skupina zvláštnych tvorov, ktoré sa nepodobali ani na dnešných ľudí, ani na opice, aké poznal zo zoologickej záhrady. Niektoré sa pohybovali po zemi, iné obratne šplhali po stromoch a všetky neustále sledovali svoje okolie, ako by dávali pozor na nebezpečenstvo číhajúce v každom kúte tejto dávnej krajiny. Kto sú? Spýtal sa Filip potichu.
Veľmi dávny príbuzný človeka, odpovedal Arkon. Žili v časoch, keď ešte neexistovali mestá, nástroje ani oheň. Od dnešného človeka ich delia milióny rokov, no práve pri takýchto tvoroch sa začína cesta, ktorá nakoniec povedie až k nám. Filip sa na chvíľu zamyslel. Takže človek vznikol z opice? Arkon pokrútil hlavou. Nie celkom. To si veľa ľudí myslí, ale nie je to celkom správne. Dnešný človek nevznikol z dnešnej opice. Ľudia a dnešné opice, napríklad šimpanzi, majú veľmi dávnych spoločných predkov. Pri týchto slovách otvoril knihu a nad jej stránkami sa objavil jednoduchý obraz stromu. Predstav si veľký strom. Z jedného kmeňa vyrastú dve vetvy. Jedna vetva rastie jedným smerom a druhá druhým. Filip pozorne sledoval obraz. Takže ľudia a opice sú ako dve vetvy toho istého stromu? Presne tak, prikyvol Arkon. Pred veľmi dávnym časom existovali tvory, z ktorých sa postupne vyvinuli rôzne vetvy. Niektoré viedli k dnešným opiciam a jedna z nich napokon viedla k človeku. Filip sa opäť pozrel na skupinu medzi stromami. Chvíľu ich pozoroval a čím dlhšie sa na nich díval, tým viac si uvedomoval, aký náročný musel byť ich život. Nemali domy, v ktorých by sa ukryli pred dažďom, ani polia plné jedla. Každý deň museli hľadať potravu, dávať pozor na predátorov a spoliehať sa na pomoc ostatných členov skupiny. Práve vtedy sa z vysokej trávy ozvalo hlasné zapraskanie. Skupina okamžite spozornila. Niekoľko dospelých jedincov vyskočilo na najbližšie stromy, ďalší sa postavili na zadné nohy a pozorne sledovali okolie. Mláďatá sa rozbehli k svojim rodičom a krajina, ktorá ešte pred chvíľou pôsobila pokojne, sa zrazu naplnila napätím. Keď nebezpečenstvo pominulo a skupina sa začala opäť upokojovať, Filip si všimol malé mláďa. Zmetene sa obzeralo okolo seba a zdalo sa, že nevie nájsť cestu späť k ostatným. Najskôr sa rozbehlo jedným smerom, potom druhým, no jeho rodina bola preč. Stratilo sa, povedal Filip. Arkon len prikývol a samo by malo veľmi malú šancu prežiť. Filip si spomenul na deň, keď sa stratil rodičom v nákupnom centre. Trvalo to len niekoľko minút, no strach, ktorý vtedy cítil, si pamätal dodnes. Bez rozmýšľania vykročil dopredu. Mláďa si ho všimlo a na okamih sa zľaklo, no neutieklo. V tom sa z diaľky ozvalo hlasné volanie. Mláďa okamžite zdvihlo hlavu. Zvuky sa nesli savanou a približovali sa čoraz viac. Mláďa sa rozbehlo smerom k ním a Filip s Arkonom ho nasledovali. Keď dorazili na okraj lesa, uvideli skupinu dospelých jedincov, ktorí znepokojene prehľadávali okolie. Len čo zbadali mláďa, okamžite sa k nemu rozbehli a obklopili ho. Filip sa usmial. Takže sa o svoje mláďata starali podobne ako my? Opýtal sa. Presne tak, odpovedal Arkon. Spolupráca bola jedným z dôvodov, prečo dokázali prežiť v takom nebezpečnom svete. Filip sledoval skupinu miznúcu medzi stromami a v hlave mu vírilo množstvo otázok. Ako sa z takýchto dávnych tvorov mohol stať niekto, kto stavia mestá a lieta do vesmíru? Ako by mu Arkon čítal myšlienky, otvoril svoju veľkú knihu. Stránky sa sami začali obracať a krajina okolo nich sa zmenila na zvláštnu živú mapu času. Filip sledoval, ako pred jeho očami ubiehajú celé 1000 ročia. Lesy sa rozrastali a mizli, rieky menili svoje korytá a generácie tvorov prichádzali na svet a opäť z neho odchádzali. A potom sa všetko zastavilo. Ocitli sa v novej krajine. Pred nimi sa rozprestierala široká savana s menším množstvom stromov než predtým. Vysoká tráva sa vlnila vo vetre a medzi ňou sa pohybovala skupina zvláštnych tvorov. Na prvý pohľad vyzerali inak. Neboli také obratné na stromoch ako tí predtým
a väčšinu času trávili na zemi. Keď sa pohybovali, často kráčali vzpriamene na dvoch nohách. Títo sú už bližšie k človeku, však? Opýtal sa Filip. Arkon prikývol. Veľmi správne. Vedci ich nazvali Australopithecus afarensis, no väčšinou im hovoríme jednoducho Australopitekovia. Žili približne pred 4 miliónmi rokov a patria medzi najznámejších dávnych predkov človeka. Filip si ich pozorne prezeral. Práve vtedy si všimol mladého Australopitheka, ktorý sa snažil odniesť veľký zväzok suchých konárov. Nazbieral ich viac, než dokázal uniesť a pri každom kroku mu niekoľko z nich vypadlo späť do trávy. Australopithek sa zastavil, pozbieral ich a skúsil to znova. O pár krokov ďalej mu však ďalšie konáre opäť popadali na zem. Filip sa pousmial. Tento problém poznal veľmi dobre. A jemu sa už neraz stalo, že sa snažil naraz odniesť priveľa vecí. Mladý Australopithek sa však nevzdával. Znovu sa zohol, pozbieral rozsýpané konáre a pevne ich objal oboma rukami. Keď sa však pokúsil prekročiť spadnutý kmeň stromu, časť nákladu sa opäť rozkotúľala po zemi. Filip už neváhal, rozbehol sa k nemu a začal zbierať popadané konáre. Spoločne ich preniesli na druhú stranu kmeňa a odnesli ich až k ostatným členom skupiny. Mladý Australopithek sa radostne usmial a niečo zakričal na svojich druhov. Hoci Filip jeho slovám nerozumel, z tónu hlasu bolo jasné, že je spokojný. Všimol si niečo zaujímavé? Opýtal sa Arkon. Filip sa zamyslel a pozrel sa na skupinu pred sebou. Používali ruky na nosenie konárov. Presne tak, prikývol Arkon. Keď sa naši dávni predkovia začali pohybovať čoraz častejšie na dvoch nohách, ich ruky sa postupne uvoľnili. Mohli nimi prenášať potravu, konáre a rôzne predmety. Bola to jedna z malých zmien, ktoré sa počas miliónov rokov ukázali ako veľmi dôležité. Filip sa ešte chvíľu díval na skupinu Australopithekov, ktorá pomaly mizla medzi stromami. Zdalo sa mu neuveriteľné, že práve sledoval tvory, ktoré žili pred 4 miliónmi rokov. Arkon medzi tým znovu otvoril svoju knihu. Zo stránok sa opäť rozžiarilo zlaté svetlo a krajina okolo nich sa začala meniť. Filip mal pocit, ako by sa celý svet rozbehol dopredu neuveriteľnou rýchlosťou. Milióny rokov ubiehali pred jeho očami ako niekoľko stránok v knihe. Keď sa všetko konečne zastavilo, krajina vyzerala opäť trochu inak. Savana bola otvorenejšia a suchšia. Medzi stromami sa pohybovala skupina tvorov, ktoré už pôsobili oveľa ľudskejšie. Ich tváre boli odlišné od Australopithekov a ich pohyby vyzerali istejšie. Filip si však takmer okamžite všimol niečo, čo pri predchádzajúcej skupine nevidel. Na zemi ležali kamene. Nie však obyčajné kamene. Niektoré mali ostré hrany, ako by ich niekto zámerne opracoval. Filip sa sklonil a jeden z nich zdvihol. Pozeráš sa na jeden z prvých nástrojov, aké naši predkovia vytvorili, povedal Arkon. Filip sa rozhliadol po okolí. O niekoľko metrov ďalej sedel mladý člen skupiny a udieral jedným kameňom o druhý. Pri každom údere odlietali malé úlomky a postupne vznikala ostrá hrana. Toto sú Homo habilis. Ich meno znamená zručný alebo šikovný človek. Práve oni sa preslávili tým, že začali vyrábať jednoduché kamenné nástroje. Filip fascinovane sledoval prácu mladého Homo habilis. Na zemi pred ním ležal veľký tvrdý orech, ktorý skupina našla počas hľadania potravy. Vo vnútri sa ukrývalo chutné jadro, no jeho škrupina bola taká pevná, že ju nedokázali rozlomiť rukami ani zubami. Práve preto sa mladý Homo habilis snažil vytvoriť ostrý kamenný nástroj. V jednej ruke držal väčší kameň a druhým doň opatrne utieral. Nebolo to jednoduché. Niekoľkokrát sa odlomil nesprávny kus a vytvorená hrana sa zničila. Mladý Homo habilis sa však nevstával.
Skúsil to znova a potom ešte raz. Nakoniec sa mu podarilo vytvoriť ostrý kamenný úlomok presne taký, aký potreboval. Opatrne si kľakol k orechu a začal ním udierať do škrupiny. Niekoľko prvých pokusov neprinieslo žiadny výsledok, no po chvíli sa na povrchu objavila malá prasklina, až sa napokon tvrdá škrupina rozlomila. Filip sa usmial. Bol to výsledok premýšľania, trpezlivosti a šikovnosti. Arkon si prisadol vedľa neho. Nástroje pomáhali našim predkom riešiť problémy, ku ktorým samotné ruky nestačili. Vďaka ním sa dokázali dostať k potrave, ktorú by inak nemohli získať. Filip sa pozrel na jednoduchý kamenný nástroj a uvedomoval si, že bez takýchto prvých nápadov by nikdy nevznikli nože, sekery, kladiva, píly ani všetky ostatné nástroje, ktoré ľudia používajú dnes. Takže toto je vlastne začiatok všetkých vynálezov? Opýtal sa. Arkon sa usmial. Dalo by sa to tak povedať. Skupina Homo habilis sa medzi tým usadila v tieni stromov a delila sa o potravu. Niektorí odpočívali, iní sa rozprávali zvláštnymi zvukmi a gestami, ktorým Filip nerozumel, no aj bez slov bolo jasné, že spolu tvoria spoločenstvo. Každý mal svoju úlohu a každý prispieval k tomu, aby skupina dokázala prežiť. Arkon sa rozhľadol po krajine. Pamätáš si, čo sme videli pri australopitekoch? Opýtal sa. Filip prikývol. Začali sa pohybovať čoraz viac na dvoch nohách a mali voľné ruky. Presne tak. A teraz vidíš, čo sa stalo neskôr. Voľné ruky už neslúžia len na nosenie potravy alebo konárov. Začínajú vytvárať nástroje, ktoré pomáhajú meniť svet okolo seba. A čo bolo potom? Opýtal sa zvedavo Filip. Arkon sa usmial. Potom prišiel ďalší veľký krok. Len čo otvoril svoju knihu, krajina sa opäť začala meniť. Filip mal pocit, ako by stál uprostred rieky času. Pred jeho očami ubiehali ďalšie 100 000 rokov. Skupiny tvorov prichádzali a mizli, podnebie sa menilo a svet sa neustále pretváral. Keď sa všetko zastavilo, obloha sa už začínala sfarbovať do oranžových odtieňov podvečera. Tento raz krajina pôsobila ešte otvorenejšie. V diaľke sa črtali kopce a po jej planine sa pohybovala skupina ľudí, ktorí vyzerali vyšší a silnejší než Homo habilis. Filip si všimol, že kráčajú sebavedome a vzpriamene. Ich kroky boli dlhšie a istejšie a pôsobili takmer ako skutoční ľudia. Kto sú títo? Spýtal sa. Homo erectus, odpovedal Arkon. Ich meno znamená vzpriamený človek. Žili približne pred 2 miliónmi rokov a patria medzi najúspešnejších predkov človeka. Filip ich chvíľu pozoroval a potom si všimol niečo zvláštne. Skupina sa zhromažďovala okolo miesta, z ktorého vychádzala slabá žiara. Najprv si myslel, že je to odraz zapadajúceho slnka, keď však prišiel bližšie, zostal prekvapený. Uprostred skupiny tancovali malé plamene. Oheň. Filip sa nikdy predtým nezamyslel nad tým, že aj oheň musel niekto objaviť. Dnes stačilo škrtnúť zápalkou alebo stlačiť tlačidlo na sporáku. Tu však plameň predstavoval niečo výnimočné. Homo erectus sedeli okolo ohňa a pozorovali jeho svetlo. Niektorí z nich prikladali ďalšie konáre, aby plamene nezhasli. Vedci sa domnievajú, že práve Homo erectus patril medzi prvých ľudí, ktorí sa naučili oheň využívať a udržiavať, vysvetlil Arkon. A bol to jeden z najväčších objavov v dejinách ľudstva. Filip sa posadil do trávy a sledoval plamene. Jeden z mužov práve položil kúsok potravy na plochý kameň blízko žeravých uhlíkov. Ostatní netrpezlivo čakali a pozorovali, ako sa jedlo pomaly pripravuje. Predtým jedli všetko surové? Opýtal sa Filip. Arkon prikývol. Veľmi dlho áno. Keď sa však ľudia naučili využívať oheň, mnohé potraviny sa stali ľahšie stráviteľnými a bezpečnejšími.
Aj to im pomohlo prežiť a postupne sa rozvíjať. Filip si uvedomil, že za obyčajným plameňom sa skrýva oveľa viac, než by si bol kedy pomyslel. Bol to priateľ počas chladných nocí, ochranca pred mnohými šelmami a pomocník pri príprave jedla. A práve preto sa stal jedným z najdôležitejších objavov na dlhej ceste človeka. Arkon ho chvíľu pozoroval a potom povedal: Oheň nebol len objav. Ľudia sa oň museli starať. Ak zhasol, nevždy bolo jednoduché získať nový. Preto ho chránili a udržiavali veľmi starostlivo. Nad táborom sa medzi tým rozžiarili prvé hviezdy. Arkon otvoril knihu a nad jej stránkami sa objavila mapa sveta. Filip prekvapene sledoval, ako sa z Afriky rozbiehajú tenké zlaté čiary do rôznych smerov. Čo to je? Cesty, odpovedal Arkon. Homo erectus neostali iba v Afrike. Postupne sa vydali do ďalších častí sveta a stali sa prvými ľuďmi, ktorí osídlili rozsiahle územia Ázie a Európy. Filip neveriacky sledoval dlhé trasy vedúce cez hory, údolia a nekonečné planiny. Pešo? Samozrejme, nemali autá, vlaky ani lietadla. Mali len svoje nohy, odvahu a zvedavosť. Filip sa zahľadil do diaľky. Predstavil si skupinu ľudí kráčajúce krajinou, ktorú nikdy predtým nevideli. Netušili, čo ich čaká za najbližším kopcom a predsa pokračovali ďalej. V tej chvíli si uvedomil, že zvedavosť sprevádza človeka už veľmi dlho. A teraz sa posunieme ešte bližšie k dnešku. Okolitý tábor sa začal rozplývať. Plamene sa zmenili na zlaté iskry, ktoré sa rozleteli do všetkých strán a Filip opäť pocítil známy vír času. Keď sa všetko zastavilo, ocitli sa v chladnejšej krajine. Po horúcej africkej savane pôsobila táto krajina úplne inak. V diaľke sa týčili zasnežené vrcholy hôr, medzi skalami rástli nízke kríky a na zemi sa miestami ešte držali zvyšky snehu. Tu je oveľa chladnejšie, povedal Filip. Áno, prikývol Arkon. Počas dejín zeme sa podnebie mnohokrát zmenilo. Niekedy bolo teplejšie, inokedy chladnejšie. A práve v takýchto podmienkach žili neandertálci. Filip sa rozhliadol. O neandertálcoch už počul v škole. Predstavoval si ich ako divokých pravekých lovcov s veľkými kijakmi, ktorí celý deň bojovali. Keď však spolu s Arkonom vystúpili na nízky skalnatý výbežok a pozreli sa do údolia pod sebou, čakalo ho veľké prekvapenie. Pri vstupe do jaskyne sedela skupina ľudí. Niektorí pripravovali potravu, iní opracovávali drevo a kamene. Niekoľko detí sa hralo v blízkosti dospelých a jedna žena práve prikrývala kožušinou staršieho muža, ktorý odpočíval pri skalnej stene. To sú neandertálci? Opýtal sa prekvapene. Áno, odpovedal Arkon. Žili najmä v Európe a v častiach Ázie a veľmi dobre sa prispôsobili chladnému podnebiu. Filip ich chvíľu pozoroval. Čím dlhšie sa na nich díval, tým menej sa podobali predstave, ktorú mal v hlave. Neboli to bezmyšlienkovití divosí. Boli to ľudia. Síce trochu odlišní od dnešných, no v mnohom veľmi podobní. Práve vtedy si všimol mladého neandertálskeho chlapca, ktorý niesol drevo k ohňu. Keď prechádzal okolo staršieho muža pri jaskyni, zastavil sa a podal mu kus pripraveného jedla. Starý muž sa usmial a poďakoval zvláštnym gestom. Filip sa otočil k Arkonovi. On sa o ňo stará? Áno, a práve to je jedna z vecí, ktoré vedcov veľmi prekvapili. Arkon sa posadil na veľký kameň a pokračoval. Ľudia si dlho mysleli, že neandertálci boli primitívni a krutí. Keď však vedci začali skúmať ich pozostatky, zistili niečo zaujímavé. Našli kostry ľudí, ktorí boli chorí alebo zranení a napriek tomu žili ešte mnoho rokov. To znamená, že sa o nich ostatní starali. Takže si pomáhali rovnako ako my? Presne tak. Starostlivosť o slabších,
chorých alebo starých členov skupiny patrí medzi najkrajšie dôkazy toho, že v ľuďoch vždy existovala schopnosť súcitu. Filip mlčky prikývol. Táto zastávka bola úplne iná než všetky predchádzajúce. Pri australopitekoch videl prvé kroky na dvoch nohách. Pri Homo habilis prvé nástroje, pri Homo erectus oheň a objavovanie sveta a teraz prvýkrát jasne videl niečo, čo sa nedalo chytiť do ruky ani rozbiť kameňom. Dobrotu, pomoc, starostlivosť o druhých. Práve vtedy sa z jaskyne ozval veselý smiech. Filip sa otočil a všimol si niekoľko detí, ktoré kreslili do hliny jednoduché obrázky zvierat. Neboli dokonalé, no bolo z nich jasné, čo predstavujú. Aj oni kreslili? Opýtal sa. Arkon sa usmial. Áno, neandertálci boli oveľa šikovnejší, než si ľudia kedysi mysleli. Dokázali vyrábať nástroje, loviť, používať oheň a pravdepodobne vytvárali aj jednoduché umelecké predmety. Filip sledoval deti a zrazu si uvedomil niečo zvláštne. Počas celej cesty časom sa stretával s tvormi, ktoré boli človeku čoraz podobnejšie. A teraz mal pocit, že stojí len krôčik od dnešného sveta. Ako by sa príbeh človeka blížil k svojmu cieľu. Arkon akoby opäť vycítil jeho myšlienky, otvoril knihu a nad jej stránkami sa objavilo zlaté svetlo. Máš pravdu, povedal. Sme už veľmi blízko, no čaká nás ešte jedna dôležitá zastávka. Stretneme druh, ku ktorému patríš aj ty. Filipovi sa rozžiarili oči. Vedel, koho tým Arkon myslí a nemohol sa dočkať, čo uvidí ďalej. Zlaté svetlo sa opäť rozľahlo po krajine a chladné údolie s neandertálcami sa začalo pomaly strácať. Filip mal už pocit, že cestovanie časom sa stalo prirodzenou súčasťou jeho dobrodružstva. Napriek tomu ho za každým prekvapilo, ako rýchlo sa dokáže zmeniť celý svet. Hory mizli v diaľke, ľad ustupoval a krajina sa postupne menila na miesto plné života. Keď sa svetlo stratilo, ocitli sa na okraji širokej planiny. Nedaleko tiekla rieka a na jej brehu stal tábor. Tentoraz však Filip okamžite spozornil. Ľudia, ktorých videl pred sebou, vyzerali takmer rovnako ako dnešní. Mali podobné tváre, podobné postavy a pohybovali sa spôsobom, ktorý mu bol dôverne známy. To sú oni? Opýtal sa. Arkon prikývol. Áno, Homo sapiens, druh človeka, ku ktorému patríš aj ty. Filip sa zadíval na tábor. Niekoľko ľudí pripravovalo potravu. Iní opracovávali drevo alebo vyrábali nástroje, deti pobehovali okolo rieky a starší členovia skupiny sa rozprávali pri ohni. Na prvý pohľad sa zdalo, že sa nič výnimočné nedeje. Potom si však Filip všimol mladé dievča, ktoré sedelo pri skalnej stene a niečo kreslilo. Pristúpil bližšie. Na kameni sa objavovali obrysy zvierat, ktoré sa pohybovali po okolitej krajine. Boli jednoduché, no napriek tomu vyzerali živšie než všetko, čo doteraz videl. Prečo to kreslí? Opýtal sa. Pretože ľudia už nechceli iba prežiť dnešný deň, odpovedal Arkon. Začali premýšľať o minulosti, o budúcnosti a o veciach, ktoré nevideli priamo pred sebou. Začali vytvárať umenie, rozprávať príbehy a odovzdávať svoje skúsenosti ďalším generáciám. Filip sa zamyslel. Práve vtedy si všimol skupinku detí, ktorá sedela okolo staršieho muža. Ten rozprával príbeh a všetci ho pozorne počúvali. Hoci Filip nerozumel ich slovám, okamžite vedel, čo sa deje. Deti počúvali rozprávku. Počas celej cesty sledoval vznik nástrojov, ohňa a nových schopností. Teraz však prvýkrát videl niečo, čo mu bolo úplne blízke. Títo ľudia si rozprávali príbehy. Presne tak, ako dnes. Takže rozprávky sú staré? Opýtal sa. Arkon sa zasmial. Oveľa staršie, než si väčšina ľudí myslí. Ešte dávno pred knihami si ľudia rozprávali príbehy pri ohni.
Vďaka nim si pamätali dôležité udalosti, učili sa nové veci a odovzdávali si vedomosti. Filip sa rozhliadol po tábore. Zrazu si uvedomil, že všetko, čo počas cesty videl, spolu súvisí. Australopitekovia sa naučili pohybovať na 2 nohách. Homo habilis vyrábali prvé nástroje. Homo erectus využívali oheň a objavovali nové kraje. Neandertálci sa starali o svojich blízkych a Homo sapiens dokázali odovzdávať vedomosti a skúsenosti ďalej. Každý krok pripravoval cestu tomu ďalšiemu. Arkon akoby čítal jeho myšlienky. Práve preto sa človek nedá vysvetliť jednou udalosťou alebo jedným objavom. Je to príbeh miliónov rokov, počas ktorých sa postupne skladali malé kúsočky veľkej skladačky. Filip prikývol. Keď sa ráno zobudil, myslel si, že vývoj človeka je len nudná kapitola v učebnici. Teraz však vedel, že je to jeden z najväčších príbehov, aké sa kedy na Zemi odohrali. Arkon zavrel svoju knihu. Nad táborom sa rozžiarilo známe zlaté svetlo. Je čas vrátiť sa domov. Filip sa ešte raz pozrel na ľudí pri ohni, na deti počúvajúce príbehy a na dievča kresliace na skalu. Potom vykročil za Arkonom. O chvíľu sa okolo nich opäť roztočil vír času. Keď otvoril oči, ležal vo svojej posteli. Cez okno prenikali prvé ranné lúče slnka a na stole stále ležala otvorená učebnica prírodovedy. Na okamih si nebol istý, či sa mu všetko iba nesnívalo. Potom si však spomenul na nekonečnú africkú savanu, na dávnych príbuzných človeka ukrytých medzi stromami, na australopitekov kráčajúcich po 2 nohách, na prvé kamenné nástroje, na teplo počas ohňa počas chladnej noci, aj na neandertálcov, ktorí sa starali o svojich blízkych. Prvýkrát si naplno uvedomil, že dejiny človeka nie sú príbehom niekoho cudzieho, sú aj jeho vlastným príbehom. Keď v ten deň prišiel do školy a pani učiteľka sa opýtala, kto chce rozprávať o vývoji človeka, Filip zdvihol ruku ako prvý. Tentoraz už nevidel v učebnici iba obrázky kostí a zvláštne mená dávnych tvorov. Za každou stránkou si predstavil skutočné bytosti, ktoré žili, učili sa, objavovali a postupne menili svet okolo seba. A keď začal pred tabuľou rozprávať, mal pocit, ako by sa niekde veľmi ďaleko strážca vekov Arkon spokojne usmieval. Pretože Filip už pochopil to najdôležitejšie. Príbeh človeka nie je len príbehom minulosti. Je to príbeh, ktorý stále pokračuje. A jeho ďalšou kapitolou sme my.